V rámci projektu Intenzifikácia separovaného zberu sa v meste Vrano nad Topľou vybudoval komplexný systém separovaného zberu, čím by sa mala zvýšiť kvalita separácie odpadu. Rodinné domy získali kompostéry na zber a spracovanie bioodpadu. Poslednou záverečnou bodkou projektu bolo vybudovanie stoísk pre bytové domy na jednotlivých sídliskách. Vzhľadom na rôznorodosť miest, na ktorých boli vystavené tieto stoiska, máme 11 typov takýchto stoísk. Úlohou týchto stoísk je zestetizovať priestor pri jednotlivých bytových domoch a zároveň zvýšiť bezpečnosť občanov pri nakladaní s týmto odpadom. V princípe vlastne sme vybudovali dva typy stoísk, či už murované alebo kovové, ktoré sú celokovové. Tieto sú umiestnené na ulici Janka Kráľa a vlastne na sídlisku Okulka, a to z dôvodu, že nám tieto stoiska, čo sa týka murovaných, na týchto priestoroch nevyšli a nedalo sa to tam vybudovať. V týchto stoiskách sú uložené nielen nádoby na tuhý komunálny odpad, ale aj nové nádoby na separovaný odpad, ktoré sme taktiež získali z projektu Intenzifikácia separovaného zberu. V týchto stoiskách je aj priestor na bezpečnú manipuláciu a obsluhu týchto a jednotlivých zberných nádob. Zatiaľ je na území mesta vybudovaných 101 kusov stoísk. V projekte je ich však naplánovaných 106. 106 stoísk malo by byť v rámci projektu vybudovaných. Niektoré boli vlastne vybudované štýlom, ako napríklad na sídlisku Okulka v materskej školke, takisto vlastne v kultúrnom dome v Čemernom, kde boli vlastne stoisko, nebolo budované, murované, ale vlastne bolo v priestore, ktorý je v zadnej časti, boli osadené tie nové zberné nádoby, aby sme vlastne zintenzívnili separáciu aj v týchto miestach. Na ulici Mlynskej došlo k tomu, že vlastne spoločenstvo a predsedov spoločenstva nesúhlasili s vybudovaním. Z toho dôvodu sme pristúpili k tomu, že sa nevybudovalo, alebo bolo vlastne plánované na pozemku, ktorý nepatril mestu, ale niekomu inému, čiže tým pádom sa to tam nedalo vybudovať. Taktiež pri samotnom vytyčovaní sieti nastal problém na sídlisku 2, kde sme nemohli osadiť stoisko takého typu, ako bolo plánované, z toho dôvodu, že vlastne nám to zakázali správcovia týchto sietí. Z tohto dôvodu mesto pristúpi k vybudovaniu iného typu stoiska na vlastné náklady. Každá rodina, ktorá býva v bytových domoch, dostala buď v závere minulého roka alebo začiatkom tohto kalendárneho roka kľúč od stoiska, ku ktorému patria. Za ten krátky čas, čo stoiska slúžia svojmu účelu, sa začali množiť straty visiacich zámkov. Cena jedného zámku je 15 eur. Ak sa niektorému bytovému domu stratí z jeho stoiska visiaci zámok, bude si musieť obstarať nový, rovnakého typu a zaplatiť ho z vlastnej pokladne. Obyvatelia jednotlivých bytových domov sú zodpovední aj za uzamykanie stoiska a udržiavanie čistoty. Tieto rodiny majú za úlohu sa starať o tieto stoiska a zabezpečovať čistotu, čiže aj bezpečnosť pri manipulácii s odpadmi. Bohužiaľ, stáva sa, že občania nezamykajú tieto stoiská alebo nedostatočne sa starajú o tieto stoiská a dosť často v týchto stoiskách nachádzame rozhádzaný odpad, či už tuhý komunálny odpad alebo odpad, ktorý je určený na separáciu. Taktiež by sme občanov chceli požiadať o to, aby neparkovali vozidla pri týchto stoiskách, čím vlastne zabraňujú vynášaniu smetných nádob a bránia vlastne manipulácii s týmito nádobami. Jedná sa o ulice hlavne Mlynská, potom tu máme takýto problém na sídlisku Juh a taktiež na sídlisku 1. Chceli by sme taktiež občanov požiadať a poprosiť, aby čo sa týka 5 fľašek tieto stlačali, lebo potom vlastne vozíme vzduch v týchto nádobách a v autách. Taktiež by sme chceli pri papieri, aby vlastne tie kartónové obaly skladali a aby sa naplno využili tieto nádoby. V kontajneroch na sklo často skončia aj igelitové tašky. Tie však patria do zbernej nádoby na plasty. Pri skle by sme ich tiež chceli požiadať, aby vlastne sklo vysypávali z tašiek, aby sa to vlastne nemiešalo, tým pádom dochádza k znehodnoteniu tohto skla. Mesto od tohto projektu očakáva zvýšenie objemu vyseparovaného odpadu, a to ročne aspoň o 5%. Mesto v rámci tohto projektu dostalo aj zberné vozidla, ktoré slúžia na zber separovaného odpadu, a od 1.3.2013 si začalo vlastne zberať tento odpad samo. Taktiež bol vytvorený nový harmonogram zberu, ktorý bol distribuovaný v rodinných domoch a taktiež je uverejnený na internetovej stránke mesta. Veríme, že občania mesta Vranov nad Topľou budú k separácii
a vďaka tomuto projektu pristupovať zodpovednejšie. Svoje stoiska budú si uzamykať a držať v poriadku. A veríme tomu, že tieto peniaze, ktoré boli investované do výstavby, týchto stoisk nevidú na zmar.